Ahoj, dneska som pripravila hru Loptička na výlete. Takže budeme sa masírovať loptičkou, je to dobrá príprava na fyzickú aktivitu, pretože vedie vnímaniu vlastného tela. Loptička na výlete rozvíja pozornosť, hmat, znalosť vlastného tela, stavbu, aj tú, ktorú máme pravú ľavú ruku, zlepšuje seba kontrolu a vyvoláva príjemné pocity. Takže pomôcky potrebujeme masážnú loptičku alebo žonglovaciu loptičku, ktorú si si vyrobil. Takže vezmi loptičku a vydaj sa s ňou na cestu po vlastnom tele. Podľa rozprávania o loptičke na výlete, pohodlne sa usaď. Zlož ponožky, keď budeš pripravený, započúvaj sa do príbehu a masíruj si loptičkou miesta, o ktorých sa v príbehu rozpráva. Dávaj pozor, loptička si nesmie počas cesty spadnúť, takže musí ostať na tebe. Takže počúvaj príbeh. Malá loptička sa vybrala na výlet. Jej cesta sa začínala na bruchu, chcela, aby sa vyšplhala na vysokú horu, ktorá je pred ňou. Šplhá sa po páži až k plecu a hop, skočí na hlavu. Už je vysoko. Všetko okolo je také krásne. A teraz by rada sklzla. Najskôr schádza k ruke páži. Je to zábava a teraz zase loptička šplhá po druhej ruke páži a znova sa kúže dolu ako po tobogáne. A čo keby si skúsil zaskákať si na trampolíne z brucha? Hop, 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 loptička poskakuje. Teraz, ak by si chcel zísť až k nohám, preskúmaj cestu po mekučkých stehnách, prekonávaj obidve tvrdé kolena a prichádzaš až k dolu nohám. A nakoniec najlepšie, pekne si premasíruj obidve chodidlá. Teraz si kľudne môžeš vymyslieť svoje vlastné rozprávanie o lopti na výlete, kadiaľ teraz pôjde. Čiže pre deti, ktoré poznajú ľavú pravú stranu, už potrebujeme, aby nám začalo používať tieto pojmy, ktorú ruku máme, akým spôsobom to funguje. Príjemnú zábavu vám prajem.